čo uvidíte na našej hrádzi. Tešte sa. Takýto krásny vodopádnik. Tu máme hrádzu vo vývoji, ktorá vyzerá nejak takto. Vyzerá to nejak tak. Tu máme rastlinu, aby blokovala vodu, aj keď veľmi neblokuje. Máme tu jednu blokádu, potom niečo takéto. A toto má veľmi užitočnú funkciu, lebo keď si zoberieme šutrík a tu ho dáme, tak zablokuje čiastočnú vodu, čo vlastne chceme. A vznikne nám... Kamo, máme druhú hrádzu, kde je voda extra vysoká. Môžete si všimnúť pokade. Ale normálne, pozrite normálne, jak je na krivo. Ona bola, že... tak, rovno. Tá voda normálne prišla, ju odsunula, chápete? Kamo, tá hrádza nezvláda. Tibor, rýchlo dávaj. Ale to aj tak nepôjde. Potlačme to, nie? To nejde potlačiť ani náhodou. Takže máme nový typ hrádze. S kamarátom tu pracujeme poctivo. Máme tu pekný vodopádnik. A máme problém, lebo je to trošku nakrivo, aj keď to tak nevyzerá. Voda je riadne hlboká, pokade. To je celkom dosť. A ono sa to proste posunulo. A normálne ja tu proste strčím ruku, akože fakt, že ju strčím. A stále to tam je. Aj telo som dal von, čo je tu na. Stále proste, kamo. A môžete si všimnúť, že tá voda je niekoľko, asi 5-10 metrov stále taká istá hlboká. A to je proste, že banger. Pozrite, von. Musíme ísť zastaviť prietok. Tam, kde je na Ideme! Ide drievko. Ide drievko. Ide drievko. Ešte ideme skakať? Áno. 3, 4. Čo nájdete pri našej hrádzi? No nič iné ako zelené šutry. Nechápem. Pozrite. Zelené šutriky. Ja som fakt tupý, ale možno to bude riasa. Bude to riasa, lebo ja som blbý. Čo je? Otoč sa. Nie. Ty si máš pliechol, ty d... A to je nakoniec. Dúfam, že sa vám video páčilo. Odber, like, povinne. Vodu sme úspešne! Tibor, čo máme robiť? Celé to tu je rozjeb, lebo my sme trošku dementi a no, toto bude naopak. Kamo, ty čo tam robíš do piči? Ako fakt, Tibor, fakt. Fuj, červy sú v ňom, chápete? Ľudia, ja viem, že pozeráte na toto video a je tu extra veľa zmenených priehrad, ale o to ide. Toto je chaos do chlapíkov, ktorí nevedia, jak stavať debilnú hrádzu, chápete ľudia? Proste... Aféra. Pozrite. Vydrž hubu. Máme tu ventil, taký hlavný. Tento ventil a všade ventily si nevšimnete, lebo to je nečakávané. Neočakávané tak. Keby vás zaujímalo, či máme anomáliu. Máme tornádo. Pozrite. Máme tornádko malé. Tak, prídem rukou, dám späť. A normálne tu sú tu zase víry, chápete? Môžete napísať, že by to možno, ale to uvidíme. No. Keď je kamož odvážny a ide brať sa, no. Práve tamto kopu, kde boli minulé osy. Počkaj, čo robíš? Preskúbnik.
bo tu sme na cudzom dvore. Prieskumník Tibor ide, naberá to tam, pekne odvážne. A ďalej sa vám budeme hlasiť s rýchlym zostrihom a čaute, máme tu na novú hradzu, nerobím si prečo. Nová hradza bude tak o 5 minút možno, neviem. Tuto fakt sa rýchlo mení, takže nikto nevie, jak to bude, viete. Viete, ako chodne. Fú, strašne teplo je. My tu už robíme 2 hodinky, kým sme 2 hodinky, kým sme už začali, bo rozmýšľame. Architektúra veľmi nejde, čo už. Fuj. Len Robo! Ty vieš, že ja mám dobrý mobil. Že ťa fajne priblížim. Ja ti to potom pustím. Hej. Tu nám máme odtok hlavný, ktorý je vo vývoji. Tam máme prepašku, ktorá tomu zabraní. Tam je veľká diera, ktorá bude okolo zaprataná. A tu už je to zapratané. Celý potok vyzerá nejak takto. Neviem, čo to robí. Pokračujeme. Toto je naše miesto, kde sa ide akože k tomu. Máme jeden schodík, druhý schodík, tretí schodík a voda. To vyzerá nejak takto. Tá diera tam dúfam nebude, že? Nebude. Uvidíme, Robko. Ale bude púšťať. No, tak môžeš. Môžem? Hej. Dobre. Ale povedať! Ty debil! Sa nedopľuval, kurva. Mimochodom je placi, kebyže chcete vedieť, čím ja tieto videa natáčam, je to jablkom. Takže jabličkáři môžete byť radi. Týmto jablčkom natáčam, takže výborne. Ľudia, nová príhoda, máme tu žabu! Tibor, skočí na mňa? Nemala by. Ja sa bojím. Hoďme po nej, dačo. Počkaj. Poďme po nej ťavu len. Hej, nebojte sa. Tam je tie Ono plave, ono tam na kraji plave. Tam je. Zase ďalej plave. Tak kde do ričí.